Ahojte, vítajte v mojej kuchyni. V tomto videu by som vám chcela niečo povedať o ganáži, ktorú som spomínala v mojom prvom aj v druhom videu a mala som na to otázky, že čo to je a jak sa to pripravuje. Takže ganáž nie je nič iné ako uvarená šlahačka a v nej roztopená čokoláda, a to v takých pomeroch, tie vám ukážem trošku neskôr. Vlastne má to takú hustejšiu konzistenciu a dobre sa s ním vlastne potierajú tie nedostatky na torte a krásne vyhladí tú tortu a slúži to vlastne ako podklad pod fondant. Koľko ganáže potrebujete na jednu tortu, to záleží podľa toho, aká veľká je vaša torta. Samozrejme, keď je menšia, tak menej, keď väčšia, tak viacej. To si už musíte vy odhadnúť. Záleží to aj podľa toho, jak nerovnomerná alebo rovnomerná je už tá vaša torta. Keď tam treba viacej zakrývať, tak samozrejme budete viacej potrebovať. Napríklad ja som potrebovala na moju tortu, čo som vám ukazovala, tú v tvare tekvice, som robila zo 400 ml šlahačky a 800 g horkej varovej čokolády, čiže to je 1,2 kg ganáže a ostalo mi asi približne okolo 100 g. A samozrejme odporúčam, keď si robíte ganáž, tak trošku viacej ako menej. Radšej nech vám ostane, ako keď vám ganáž dojde a nemáte s čím tú tortu potrieť a musíte zase celý ten krok zopakovať a čakať, kým vychladne, a to samozrejme trvá a dosť sa človek pri tom potom najeduje, takže radšej si spravte viacej a čo vám ostane, si kľudne odložte do chladničky a vydrží to v chladničke okolo 2 týždňov, alebo dajte si to do mrazničky, zamrazte si to a keď ju budete zase potrebovať tú ganáž, tak si jednoducho vyberiete, dáte na chvíľku, necháte ju najprv roztopiť a dáte ju potom na chvíľku do mikrovlnky, aby zase dostala tú svoju konzistenciu. Čiže ganáž sa používa ako podklad pod fondant a samozrejme nemusí vždycky ganáž pod fondant, môžete si zobrať aj maslový krém, ale americký maslový krém, čiže to je len čisto z masla a cukru. Pod fondant by mali ísť vždycky krémy s vysokým obsahom tuku. Neodporúčam žiadne krémy dávať ako z mascarpone alebo tvarohu alebo podobné, čo obsahuje veľa vlhkosti, lebo fondant by navlhol a fondant by sa začal tak ako keby trhať, ona by tak zvedla tá torta. Ganáž sa dá použiť aj ako poleva na torty alebo zákusky. Dáva sa napríklad aj do cake pops, aby pekne držali. Má to tú funkciu toho lepidla, sa dá povedať. Tak a teraz vám ukážem, ako jednoducho sa ganáž pripravuje. Takže na 200 ml šlahačky, ak chcete robiť horkú ganáž, čiže z horkej varovej čokolády budete potrebovať 400 g. Ak chcete robiť z mliečnej varovej čokolády, tak na 200 ml šlahačky budete potrebovať 500 g mliečnej varovej čokolády. A keď z bielej varovej čokolády, tak na 200 ml šlahačky budete potrebovať 600 g bielej varovej čokolády, aby konzistencia pasovala. Samozrejme, ak nechcete brať varovú čokoládu, môžete kľudne hociakú inú bielú čokoládu zobrať, ale ten pomer by tam stále mal ostať na 200 ml 600 g bielej čokolády. A takisto to platí aj pre mliečnú čokoládu, napríklad keď si chcete spraviť ganáž z milky, napríklad z jogurtovej, tak si zoberete na 200 ml taký istý pomer, jak na mliečnú varovú čokoládu, čiže 600 g z takéto milky alebo z obyčajnej takéto mliečnej čokolády a takisto aj pri horkej čokoláde to isté, môžete si zobrať inú horkú čokoládu a tam vám stačia na 200 ml len 400 g. Ganáž sa dá taktiež veľmi dobre ochutiť, napríklad s instantnou kávou
ale s instantnou, nie s uvarenou, čiže s tekutou, s instantnou, lebo sa zmení konzistencia a nebude ganáš na dobrú konzistenciu, alebo s takouto vanilkovou arómou, alebo nejakú inú arómu môžete si tiež zobrať. Takže do hrnca si vlejeme šláhačku, šporák zapneme a šláhačku necháme zovrieť. Medzi tým časom si môžeme nalámať čokoládu. Keď mi šláhačka zovrela, tak si ju odstavím zo šporáku preč. Niečo som si dala pod hrniec, aby som si nezničila linku. Zoberiem si moju nasekanú čokoládu, čiže nalámanú, a ponorím všetku čokoládu pod šláhačku. Toto zohriatú a nechám asi 2 minútky alebo 3 minútky tak stať, aby sa mi čokoláda roztopila a aby sa mi potom neskôr vedela lepšie rozmiešať. Tak po takých 3 minútkach už sa čokoláda dosť roztopila a si ju teraz rozmiešam. Tak čokoládu miešam tak dlho, kým mi tam naozaj nič neostane z tej čokolády, aby to bolo úplne hladké. A ako vidíte, ganáš by mala mať asi takúto konzistenciu, čiže dosť takú hustú. Keď sa v šláhačke čokoláda úplne roztopila a neostali v nej žiadne hrúdky, tak sa nechá vychladnúť ganáš pri izbovej teplote, nie do chladničky. Napríklad v lete, keď je také strašné teplo, tak vtedy samozrejme dajte si to na chvíľku do chladničky, inak vám nestuhne asi nikdy. Ale kontrolujte si to, lebo keď ju dáte do chladničky, tú ganáš, a zabudnete na ňu, ona úplne stvrdne, ona úplne zostane taká tuhá, nebude sa s ňou nič dať robiť, takže radšej pri izbovej teplote, napríklad keď budete chcieť potierať tortu večer, tak si ju uvárte ráno, alebo naopak, teda keď chcete potierať tortu ráno, tak si ju uvárte večer a nechajte na noc odstať, pri izbovej teplote samozrejme. Ale ak sa vám podarí dať ganáš do chladničky a zabudnite na ňu, tak na chvíľku do mikrovlnky a vždycky pekne premiešať, kým zase nedostane tú svoju pôvodnú konzistenciu. Tak a poďme teda k tomu spomínanému prekvapeniu. Som si pre vás prichystala gelové farby potravinárske. Ako ďakujem za 200 lajkov na Facebooku, čo som si ani vlastne nemyslela, že to dosiahnem asi za 3 týždne. Neviem ani. A som si myslela, že to budem mať až za pol roka, čiže som z toho neskutočne šťastná a ešte raz ďakujem. Tieto gelové potravinárske farbivá sa čiže dajú normálne používať do cesta, cesto sa s tým dá zafarbiť, alebo teda ten fondant, alebo čokoľvek, čo sa dá zjesť pre tie potravinárske. A na to, aby ste túto farbu získali, musíte mi odpovedať na moju otázku, ktorá znie, s akou príchuťou som piekla môj korpus na moju 3D tortu v tvare tekvice. Čiže napíšte mi iba úplne jednoducho, ja neviem, čokoládovú, banánovú, pomarančovú, alebo teda v jakej príchuti, ja som to v jednom z tých 2 videí spomínala, ako príchuťou, po čom teda môj korpus chutil. A teda napíšte mi odpoveď buď na YouTube alebo Facebooku pod toto video a za 3 dní, čiže v stredu, budem žrebovať tú šťastlivú, ktorá tieto potravinárske farbivá získa.
Takže ešte raz ďakujem a samozrejme ako vždycky za každý palček a za každé zdieľanie videa sa budem veľmi tešiť. A až máte nejaké otázky, až vám nie je niečo jasné alebo radi by ste niečo videli, napíšte mi, budem sa veľmi tešiť a vidíme sa na budúce. Ahojte!